Ja som frisbee hráč. Ukážem vám základ, ako sa hádže forehand a backhand. Sleduj. Backhand. Poriadne si vykročíš, hej? Rob si poznámky. Veľký výkrok. Zatviem sa a pozerám sa na hráča, kam hádžem. Nohluky tu nejsú, nejsme na basketbale, hej? Veľký výkrok je veľmi dôležitý, ináč ten obranca ľahko blokne. Jaký obranca? Ktorý to stojí pred tebou, keď hráš. Teraz vám ukážem forehand. Zasa treba robiť veľký výkrok. Obranca musí robiť veľký výkrok, aby si ho obhodil. Ináč dostaneš takýto blok. Hej? Takže znova. Stojím, veľký výkrok a hodím forehand, ale to bol zlý forehand. Akože workshop? Áno. To tam není vidieť, jak to letí. To najhorší forehand. Pracuj s tou kamerou. To bol špatný, no. Nenahráme pičoviny. Ale tak, dobrá obrana. Dobrý blok. Zastavuj, keď tak. Toto bude potom ono.